Ahoj, moje meno je Šejk Michal a vedem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Táto 5 minútovka bude o tom, akou si pôdou pre zmenu v živote. Pretože zmeny sa dejú iba v jednom malinkom okamihu. Ty možno chceš chudnúť a chudneš 15 kg postupne. A vyzerá to, že to je postupne, ale zmena toho, či sa ty považuješ za tučného človeka, alebo za štíhleho, tá sa deje v okamihu. A väčšina ľudí, keď chodia na všetké terapie, niečo chcú zmeniť a tak, a niekto to dokáže okamžite, niekto aj nepotrebuje terapiu, niekto na tú terapiu chodí 7 rokov. A skutočnosť je taká, že to, čo potrebuje, je len to rozhodnutie niečo zmeniť, zmena sa potom udeje v jedinom okamihu. Väčšine ľudí akorát zaberie tých 7 rokov, než dojdu k tomu pevnému rozhodnutiu urobiť tú zmenu. No a ja sa teraz takto prechádzam po arizonskej púšti. A za mnou je nádherný kaňón s riekou Colorado. A tvrdí sa o tomto mieste, že to vznikalo milióny rokov. Milióny rokov sa to sedimentovalo, ukladal sa piesok na seba, vrstva po vrstve, po vrstve, po vrstve, po vrstve. Potom zrazu prišla rieka. A tá rieka zase za nejaké ďalšie milióny rokov stlačila toto miesto niekoľko 100 metrov nižšie a takto vytvorila tento nádherný kaňón. A určite je aj toto spôsob, ako na sebe pracovať. Treba na sebe pracovať konzistentne, postupne a pomalo. Ale v skutočnosti chceš zmeny v živote pomaly, alebo ich chceš rýchlo, hneď? Ja totiž neverím, že sa mohlo niečo ukladať milióny rokov a zrazu na to sa ukázala rieka. Pozri sa na tieto vrstvy, ktoré tu sú. Dokonalé, nádherné, rovnobežné. A je prakticky nemožné, aby sa po milióny rokov takáto vrstva ukladala. A bola takáto dokonale rovná, dokonale mala rovnakú hrúbku na obrovskej ploche, na obrovskej rozlohe. Tieto vrstvy boli na seba naplavené veľmi prudko za sebou, pretože musela by najskôr zerodovať jedna, až tak by do nej bola zasadená ďalšia. A erózia je rýchlejšia ako táto sedimentácia, čiže keby sa to malo skutočne ukladať milióny rokov, nikdy by sa nič neuložilo, pretože erózia je rýchlejšia. Čo sa teraz stane? Keď sa to naplaví postupne, vrstva po vrstve, vo veľkej vode, je to plastickejšie. A to je podstatné, aby si nebol kameňom, ale aby si bol ešte tým namočeným pieskom. Pretože keď takáto rieka príde do namočeného piesku, takýto kaňon urobí doslova za pár hodín. Takže buď tým namočeným pieskom, buď tým lepším materiálom, aby keď sa dostaneš ku tej správnej rieke, keď sa dostaneš ku tým správnym informáciám, ľuďom, alebo čokoľvek, čo to je, čo potrebuješ, aby si bol pripravený. Aby to prišlo a v momente ťa to zmenilo. To je jeden z dôvodov, prečo som vlastne tu na v Spojených štátoch, pretože idem na konferenciu, ktorá chcem, aby ma zmenila v momente. Pretože ja na sebe pracujem zo dňa na deň, ale na takom mieste, vytrhnutý totálne zo svojej bežnej reality, dokážem oveľa lepšie vnímať. Zrazu ja som inou pôdou a zrazu takýto kaňón dokáže vzniknúť za pár hodín. Tak ti prajem, aby takto to bolo aj v tvojom osobnostnom rozvoji, aby si dokázal z času na čas stať sa správnou pôdou, z ktorou to jednoducho ide.